Ahoj, Táňa. Ahoj, čo potrebuješ? Ja som chcela to, že mama mi dovolila jazdiť a že či si tu môžem prenajať nejakého konia. Áno, samozrejme, to je super. A budeš ešte naďalej pracovať? Áno, neboj sa, a z toho, čo si zarobím, si budem platiť tréningy a konia. Môže byť? Samozrejme, že áno, som veľmi nadšená. Tak vieš čo, zajtra ráno ti privezú nejakého konia. To je super, tak maj sa, ahoj. Ahoj. Bude viacej platu aspoň. No, tak dobré. Už sú tu, konečne sú tu, to je super. Tak sa poď pozrieť, koho si dostala. Tak. A je to. Ďakujem, tak idem sa pozrieť, koho to mám. No, niektoré. Tak. No, spredu. Tak. No páni, to je krásne, páni. No, som zvedavá, čo to bude. Au, to bolelo. No poď, stávaj. Tá je krásna. To je, volá sa levandula. Ale plemeno neviem. Mám ju dať do ohrady? Len bež. Môžem tomu uveriť, ja mám konia. Tak. No ja ešte tú hlavku ti dám. Len bežkaj. Hej, no tak. Do tej ohrady. Tak poď, levandula. Tak. A je to. Toto sem. Idem sa spýtať, čo treba. Ahoj, čo ešte treba? Treba vykydať ohradu. Aj tiež, myslím, že violy a potom to je všetko. Dobre, ďakujem. Dobre, tak to mám hotovo. Tak idem som na to. Tak, ešte toto. No tak, dobre, ešte toto. By som mala ešte toto. No. Dobre. Tak. Ešte toto. No tak. A hotovo. Ešte u Karola pre tréning. Aj Karol, mám nového konia, tak mohla by som mať s tebou tréning? Jasné, môže byť hneď. Jasné, dobre, super, ďakujem, tak ahoj. Ahoj, zatiaľ. Levandulu, tak. Levandula. Poďte. Ale ty nie, Larit. No tak, choď preč. Tak, je dobré, áno. Tak poď. Tak. Lada, čo so sedlom? Čo ja ti ju nastrojím, ona má svoje sedlo. Díky, poďme. Toto máš, som mi nastrojila. Ďakujem.
Tak môžete ísť. Dobre, už ste tu. Poďme ku stolčeku, nech má ho z ľavej strany. Tak. A nasadni. No dobre. Hop. Dobre, sedím. Dobre, tak nohy do strumeňov. Dobre. A poďte do jazdiarne. Tak poďte tu iba normálne, pekne kráčajte. Tak, dobre. A pridáme vám k tomu aj kavaletky. Dal som vám zatiaľ takto jednu. Dobre. Teraz pekne cez dve poďte. Dobre.